S kamerou sme sa dnes zatúlali do gemerského regiónu, do okresu Rožňava a konkrétne do obce Slavošovce. Jej názov určite poznáte aj vďaka papierňam, ktoré tu fungujú ešte od roku 1817 a ako prvé v Uhorsku začali so strojovou výrobou papiera. My si ale dnes posvietime na iné dve pamätihodnosti, ktoré lákajú malých i veľkých. Kolíska slovenského Hansa Christiana Andersena a železničný tunel bez koľají. Keby sme chceli bulvárne predstaviť Slavošovce, môžeme použiť aj takéto slová. Ale v prvom rade sa dotkneme tej kolísky toho slovenského Hansa Christiana Andersena, teda Pavla Dobšinského. Kde sa to nachádzame? Nachádzame sa v Slavošovciach na nádvorí rodného domu Pavla Dobšinského, ktorý sa narodil tu v Slavošovciach 16. marca roku 1828 a zomrel 22. októbra 1885 v Drinchenoch, kde je pochovaný. Akú časť svojho života tu prežil Pavel Dobšinský? Dobšinský v Slavošovciach prežil asi 4 roky svojho života. Potom odchádza za rodičmi do Hosúsova, dnešnej Dlhej Vsi, aj do Sýrku. Dobšinský je známy tým, že aj veľa cestoval a preto aj mu vďačíme za to, že sa mu podarilo zozbierať toľko tých najkrajších našich slovenských prostonárodných povestí. Rodný dom Pavla Dobšinského ponúka celkom veľký priestor, viacero miestností, expozícií. Aké informácie poskytujú hneď tie prvé úvodné miestnosti? Tie prvé úvodné miestnosti oboznamujú so životom a dielom Dobšinského a zároveň napríklad o jeho vzťahu k dnešným slavošovským papierňam. V jednom zo svojich spisov Dobšinský uvádza, bolo to tuším, keď pôsobil v Rožňavskom Bystrom, že vďaka papieru zo Slavošoviec mohol vydať svoje prvé dobšinského rozprávky. Dobšinský bol známy tým, že poznal celé Slovensko a my sme sa snažili v tomto jeho rodnom dome toto sprístupniť verejnosti rôznych vekových kategórií, od tých najmenších až po tých návštevníkov, ktorí skutočne kladú otázky, na ktoré niekedy je ťažko zodpovedať, a preto odpoveď nájdú tu práve v tejto expozícii Dobšinského. V tejto chvíli sme vošli do miestnosti, v ktorej nájdeme priamo aj predmet, ktorý používal Pavel Dobšinský osobne. Tak táto miestnosť má názov Zaprášená história a my sme ju spolu s vami prišli odkryť. Spomínate predmet, ktorý Dobšinský používal. Je to fajočka zo slonovej kosti, orientálny výrobok, ktorý mi venoval aj tejto expozícii posledný potomok Dobšinského, profesor Janko Čajak. Rovnako ďalší veľmi zaujímavý exponát, ktorý si môžeme spomenúť, je preklad, ktorý sa vám celkom unikátne podarilo zohnať, preklad Dobšinského diela. Áno, dočítal som sa v tlači a v mass médiách, že na Slovensku je preklad Dobšinského rozprávok do čínskeho jazyka. Snažil som sa ich u nás získať, no nepodarilo sa mi. Až cestou môjho priateľa, ktorý pôsobil na ambasáde v Pekingu, mi túto publikáciu doniesol a prekonala skutočne veľkú cestu. Z Moskvy do Prahy, Bratislavy, Košíc a Slavošoviec. A keď som ju dostal do ruky, bol som veľmi a milo prekvapený. Môžem povedať, že až srdečne, že bola vydaná a preložená u nás v Bratislave. V budove bývalej evanjelickej fary, v ktorej sa narodil Pavol Dobšinský, nájdete lákadlá aj pre tých najmenších. Svedčí o tom aj množstvo školských exkurzií, ktoré putujú po stopách najväčšieho slovenského zberateľa rozprávok a povestí. Na požiadanie vám priestory sprístupní pán doktor Sajenko. Telefonický kontakt nájdete na internete alebo priamo na priečeli rodného domu Dobšinského. Sľúbili sme ale ešte jednu slavošovskú zaujímavosť, do ktorej sa presunieme. Našich milých sprievodcov sme našli na sociálnej sieti pod označením Slavošovský tunel a jeho priatelia. Stojíme práve pred Slavošovským tunelom, čaká nás ten krátky zážitok, prechod priamo cez tunel do Banskobystrického kraja. Zostáva aj naďalej tunel najväčším lákadlom do Slavošoviec? Tak Slavošovce sa môžu v súčasnosti popíšiť aj týmto artefaktom, ktorý bol zabudnutý roky vlastne v období socializmu. Tunel vlastne bol vybudovaný v roku 1944, ale nikdy vlastne neprešiel
cez neho vlak bol pripravený na dodávku polotovarov pre Slavošovskú papiereň. Po vojne, ak sa upravili hranice, už to nebolo potrebné. A ja stále hovorím týmto návštevníkom, že aj dnešní tunelári, ktorí budujú tunely pri tých diaľniciach, by sa mohli prísť pozrieť, ako kvalitne sa vtedy dielo vybudovalo a vlastne ako kvalitne drží. Spomínali ste teda tú kvalitatívnu a historickú hodnotu tunela, ale čím je zaujímavý prechod tunelom práve pre bežného návštevníka? Aké pocity, aké emócie môžeme očakávať aj my? No, určitá skupina ľudí sa bojí toho prechodu, ktorí majú tú fóbiu, ale väčšinou, hovorím, chodia tu rodiny s malými deťmi, je to niečo tajomné, ktoré nemôžeme každý deň teda navštíviť. Každý návštevník, ktorý príde, si odniesie z tohoto príjemné, že je to vstup vlastne v prírode, vchádzame v prírode, vlastne v druhom kraji vyjdeme. Ďalej vlastne to pokračuje ešte jedným menším tunelom a viaduktom. Sú to ozaj vzácne diela a keď si pripomenieme tú dobu, keď sa to stávalo, je to ozaj skvost. Zo Slavošovského tunela za nami zhruba 200 metrov, ale dostali sme sa na miesto, ktoré vraj ožíva v ostatných rokoch aj kultúrnymi podujatiami, dokonca koncertami, ktoré sa tu organizujú. Čo všetko sa tu rozbehlo? Ako vdychujete život tunelu? No to je pravda. Každý rok, vlastne už každoročne sa tu organizujú koncerty a panuje tu veľmi dobrá nálada. Máme tu aj vysokú návštevnosť, chodia tu hlavne mladí ľudia, zabaviť sa a zrelaxovať. A aké sú teda plány na ďalšie využívanie tunela do budúcnosti? No dúfajme, že tam, kde sme začali, bude to pokračovať aj ďalej, hlavne pre tých mladých ľudí, lebo v našich končinách to kultúrne vyžitie je komplikovanejšie a sme veľmi radi, že takéto niečo tu organizuje a že môžeme ponúknuť aj návštevníkom niečo zaujímavé. Vidíme pred sebou zinterovú výzdobu Slavošovského tunela na jednom odpočívadle. Na tomto úseku sú práve dobre viditeľné stalaktity. Stalagmit sa nachádza tu na jednom mieste v tuneli, ale na ktorom to presne neviem, to vieme len dvaja a nechceme to sprístupniť verejnosti, aby nám ho nezničili. Samotná chôdza po tuneli je pomerne komfortná, bezproblémová, dá sa povedať, že príjemné, čisté podložie, po ktorom kráčame. Aká je samotná úprava toho podložia? Toto podložie je betonované, má odvodňovacie kanáliky, jeden prostredný, ktorý odvádza vodu a tie bočné, ktorí po určitých metroch odvádzajú prípadnú vlhkosť, ktorá by tam bola. Chcel by som poznamenať, že tento tunel od svojho vstupu má pôvodný nános, ktorý nebol očistený a upravený a v prípade upravenia by sme museli ešte 4 metre ísť do hĺbky, aby sme sa dostali na tú úroveň, na ktorej stojíme teraz. Čiže jediné, na čo si tu návštevníci môžu dávať pozor, sú naozaj tieto odvodňovacie kanály? Áno, lebo tie odvodňovacie kanály zvyknú byť plné vodou a krásnou, čistou, priezračnou, lebo nad nami tečie potok a my sme vo vrchu, ktorý má nadmorskú výšku 740 metrov pod tou homôlkou. Krásny, magický zážitok, takmer celý tunel už za nami, nachádzame sa už v jeho závere, ale pozorné oko si okrem magického zážitku všimne aj to, že tunel vyzerá takmer v celej časti, ako by ho iba včera niekto upratal alebo opustil. Len tu v závere už vidíme trošku na stenách, že nie sú úplne v 100% stave. No je to pravda, pokiaľ ste boli svedkami a my prechádzali celý tunel, je vlastne v neporušenom stave, je vlastne ako by naozaj včera odišli stavebníci odtiaľ, ale pri výstupnom portáli od Magnezitoviec je už vidieť, že proste aj tá voda má nejakú činnosť a už nahlodala aj tunel, ale chcel by som takisto aj svojich prípadných návštevníkov tunela upozorniť, že tunel je stále bezpečný a pracuje sa stále na tom, aby potok, ktorý preteká ponad tunel a voda, ktorá narušila presah byt vôbec ako stavbu, pracuje sa na tom, aby to bolo odklonené a stále bezpečné, takže žiadne obavy.
Naša tunelárska cesta v televíkende ešte nekončí, hoci Slavošovský tunel sme už prešli, ale stojíme pred vchodom do ďalšieho tunela a ten je pomenovaný podľa obce alebo časti obce, okolo ktorej sme priamo išli. Áno, volá sa to Koprášsky tunel, je dlhý zhruba 245 metrov. Meno dostal podľa dedinky alebo časti obce Kopráš. A ako vidíme, bol zamurovaný nielen z tejto strany, ale aj z druhej strany, nakoľko bol v rámci, alebo v čase totalitného režimu bol využívaný ako sklad zeleniny. Dneska tu už je len vlastne ako súčasť turistickej trasy na Gemerskej spojky v smere od Magnezitoviec až po Slavošovce. Ale to už sa nachádzame samozrejme v inom kraji, než ako sme v Slavošovciach. Ale nachádzame sa v Banskobystrickom kraji. No a môžeme trošku asi podotknúť aj k tomu, že samotný vstup do toho Slavošovského tunela vyzerá trošku upravenejšie, než už aj cesta medzi týmito dvomi tunelmi. Takže možno by bolo fajn navrhnúť trošku viac spolupráce medzi tými jednotlivými regiónmi. No veľmi by som túto spoluprácu privítal, nakoľko je naozaj vidieť, že tá spolupráca možno ešte v dnešnej dobe troška hapruje, lebo zo Slavošovskej strany je ten tunel aj ten vstupný portál naozaj ukážkovo urobený. A veľmi by som privítal, keby aj z časti Banskobystrického kraja prišla takáto iniciatíva a tento tunel vyzeral aj z tejto strany krajšie. Môžeme povedať, že celá naša dnešná cesta bola cieľom, ale v úvodzovkách povedané cieľ našej cesty sme už samozrejme momentálne dosiahli. Nachádzame sa na Koprášskom viadukte. Patrí do sústavy týchto tunelov? Áno, patrí do sústavy tzv. Gemerských spojok. Tieto gemerské spojky mali byť dve realizované, bola realizovaná len jedna zo Štítnika do Slavošoviec. A my sa teraz nachádzame vlastne na trase, kde sa mali preháňať vlaky, ktoré mali pokračovať smerom cez Lubeník na Revúcu, na Tisovec, Brez na Banskú Bystricu. Vy ste jedným zo vzácnych pamätníkov tejto celej histórie a ešte časov, kedy sa tieto tunely a tieto diela stavali. Ako na tie časy spomínate? Tak ja si spomínam tak, že bol som na rozhraní veku 11-12 rokov. A mal som tú možnosť, že keď sa prerazil Slavošovský tunel a keď sa konali veľké oslavy tu v Lubeníku a čiastočne v Slavošovciach, bol tam prítomný aj minister dopravy Stano. No a otecko, ktorý bol známy s týmito inžiniermi, ktorí trať budovali, tak ma zobral, boli tam takéto vagončeky, ktoré ťahala lokomotívka G-buska zvaná a tá nás doviezla až k vchodu k tomuto tunelu a zachoval som si jedno takéto pekné motto, ktoré hovorím pri podobných vzácnych stretnutiach aj s vami, ako sme. Keď vstúpiš do tunela, skloň hlavu a pokloň sa tým, ktorí ho budovali.